Borci, dneska si natočíme ďalšie video, si dáme také menší motovlog. Dneska ideme preskúmať jednu cestu do ďalšej dediny a veľmi ma zaujíma tá cesta, lebo na tej ceste budeme nahrať všelijaké tripy, dokážeme sa dostať na zaujímavé miesta z tej cesty, čo my budeme objaviť. To bude taký nudnejší motovlog, kratší, ale ať bude. Ináč sorry za audio na týchto videách, ja sa to nemôžem, ale kúpujem nový mikrofón. Kúpte sa našu obľúbenú tú cestu. Vlastne ideme tak ako v minulom videu. Tam si vlastne tie pagaričky posady. Tam pôjdeme rovno, tam by malo ísť cestu do tej dediny, v ktorej chceme ísť. Nikdy som tam nebol na motorke ani na živo, ako na aute. V tej dedine, také malé dedina to je. Trošku. Tam nejaké auto, sa nedá sa tu robiť. Čakaj, to je ten. Asi pred rokom by sa tam palili, pokiaľ on prišla a nás komplet zžíbal. Ale krásí sa dnes. Dosť celkom. Včera až tak nie. Nejaká cesta stredom poľa. Tu kríž. Tam je už asi iná kostol tej dediny. Zajímavé to, lebo to by boli dobrý, ale tripy tam ide. Lebo tam by sa dalo milión tripov. Lebo tam je veľmi pekná príroda. Dáme to takú menšiu mačku. Dobre, vyčiste na kameru. Vyčistím, ale teraz som robil až prúkavok, ja zaujímavé, že to ide tam na motorko. Ale sám druhou, čiže aura. Som zabudol zapnúť kameru, ale počkali sme sa a ideme. Páči, ideme tady, putný. Sa som spojasnil, vidíte, bolo Mariana vybitá už. Tak toto... No... Tak tady som asi nešiel. Museli pohrať cestu. Debeši rozhorajú cesty. Rozhorajú nám cesty a budeme riskovať s nechami motorka. Nie. Na vysokom prevode som bol. Tak môžeme ísť. Vlastne ideme domov, nám do dediny. Oni pokosili, neverím. Pokosili, ale tady musíš. Tady nešiel na Doleneckom 100 km, hej. To čo je?
cały mokry nogi mam. Wyskoczałeś moje rady. Dajcie like, odbiór, bo ja jestem po nie robił, kiedy sam tam myślał sam. A to bez kamery. O, cały muszę być płynawy jak pras. Dobre, ja sam s týmto videom vyučím, tak stroje poľa. Keď nemáte tu odber, tak hoďte odber, zvonček samozrejme a like. Máte to zadarmo, tak prečo to neurobiť? Ja idem domov, čaute.